ako sa má zvážiť. Kotárom štetce do rôznych farieb vloží. Postoj, že jeseň, chceme spomienky pozbierať, aj keď nám už bude slniečko menej hriať. Príjemný, dobrý deň. Srdečne vás všetkých vítam tu v kultúrnej Žarnovici, kde sa stretávame pri príležitosti konania 13. ročníka prehliadky speváckých súborov seniorov okresu Žarnovica. Dnešná prehliadka je určená vám, milí hostia. Snaď sa nám podarí prekročiť prah každodennosti a pri počúvaní piesní sa nám podarí zabudnúť na všetky starosti a budeme počuť len to pekné, čo hovoria piesne duši našej. Tvoria ho deti základnej školy na ulici Fráňa Krála v Žarnovici, ktoré radi spievajú, tancujú a ľudové piesne spievajú a tak rozdávajú radosť na mnohých školských i mestských vystúpeniach. Skôr ako zaznejú tóny piesní, pozdraví účinkujúce kolektívy, ale aj nás všetkých prišiel primátor mesta Žarnovica, pán Kamil Danko, predsednička základnej organizácie Žarnovici, pani Mária Balažová a vítam medzi nami aj predsedu našej okresnej organizácie, inžiniera Jozefa Husára, kandidáta vied, ktorý prehliadku oficiálne otvorí. Ešte raz vám všetkým pekný deň želám. Vážny pán predseda, vážni kolegovia, ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a ja som, pán predseda, dostal pozvanie aj od vás ako organizátorov. Veľmi rád som ho prijal, veľmi rád som vám vyšiel v ústretí v rámci našich možností, aby ste mohli takéto pekné podujatie usporiadať tu u nás v Žarnovici, takže cíte sa tu u nás príjemne. A rád sa s vami stretnem pri každom podujatí, ktoré sa rozhodnete, že chcete organizovať tu na Žarnovici. Vždy budete u nás vítaní. Milí seniori, vážení hostia, dovolte, aby som aj ja za našu žarnovickú organizáciu vás čo najsrdečnejšie privítala na tomto krásnom podujatí venovaným mesiacu úcty k starším. Chcem vyjadriť poďakovanie našim všetkým spevákom, kolektívom, ktorí pripravili pre nás program, a zaželať, aby ste mali krásny kultúrny zážitok ostatní, aj teda vystupujúci, a popriať hodne, hodne zdravia, aby sme sa takýchto podujatí mohli čo najväčšom počte zúčastňovať. A ďakujem vám pekne. Vážení hostia, milé dámy, vážení páni, prajem vám príjemný deň. Srdečne vás vítam na dnešnom podujatí za okresnú organizáciu jednoty dôchodcov na Slovensku v Žarnovici na tomto pre nás takom významnom podujatí, ako už pred chvíľou hovorili obidvaja rečníci.
Yeah.